Už to bolo niekoľko týždňov, skoro až mesiacov, čo som nevidel žiaden výrazný pokrok v mojom živote. Mal som problém s pozornosťou, mal som sa edukoval, chodil som nepravidelne spávať a dosť som s prepáčením sral aj na prácu. 21.8.2025 však prišiel ten deň. Povedal som si, že stačí. Už nechcem byť ten, čo pre seba nič nerobí. Chcem byť disciplinovaný, konzistentný, pracovitý človek, ktorý sa snaží stať lepšou verziou. Premýšľal som cca 69 minút a konečne som došiel na to, ako to dosiahnem. Plán bol nasledovný, a to vrátiť sa k tým pôvodným zdravým návykom. Vytvoril som si preto takúto simple Notion tabuľku, kde na každý deň mám checklist nasledovných taskov, ktoré zo mňa dokážu spraviť lepšieho človeka. Tie otázky boli jednoduché. Stavať každý deň o 6:00, jesť nespracované čisté jedlo, denne pracovať na jednom osobnom videu, obmedziť rozpily, journaling, 10 minút meditácie, denne čítať aspoň 11 strán, mať screen time menšie ako 1 hodinu a ísť spať v rovnakom čase. A teraz sa pýtaš, však jasne, to sú tie klasické v úvodzovkách povrchné tásky, čo ti povie každý na sociálnych sieťach. Áno, to je pravda, ale vysvetlím to sekundu. Pozri, ako ti povie každý človek bez domova, doba je zlá. A ono to šťastie je pravda, lebo ako ľudia sme nesmierne vyšli z toho normálu žitia a stávame sa, alebo ak sme sa už nestali, len takými chodiacimi objektami, čo už len prežívajú. A môjim cieľom bolo zmeniť takýto životný štýl a začať konečne žiť. No, ale nie je všetko zlato, čo sa bliští a reálne som sa dosť mýlil, a to tak, že som si týchto táskov dal príliš veľa. Pochopil som, že robenie týchto vecí každý deň je fajn, ale nenaplňam tým reálne svoj potenciál. Ver mi, že definitívne nepotrebuješ každý deň čítať, meditovať alebo spísať si svoje myšlienky. Pointa je sa sústrediť kľudne na menej vecí, ale primárne na tie, ktoré ťa posunú najďalej. Najbližšie idem spraviť niečo podobné, avšak teraz to spravím úplne inak. Na každý deň si dám maximálne 3 tásky. A to mať rovnaký spánkový režim, denne pracovať na vlastnom obsahu a edukovať sa v oblasti, ktorá mi neskôr dokáže zarobiť na nájom. A ak chceš vidieť moju cestu, tak klikni na tlačítko odoberať, aby sme sa stretli aj neskôr. Peace. To by asi v pohode, ale zrovna si...